Boháči snívajú vo vilách, chudobní v autobusoch. Ale vieš čo? Nie je hanba začať od nuly. Hanba je ostať tam celý život a ešte sa tváriť, že je to v pohode. Lebo rozdiel medzi snom a realitou je akcia, nie výhovorky. Boháč si povie, zainvestoval som kedysi 5 000 eur a dne to zarába samo. A chudák, aj ja by som investoval, keby... Jasné, kámo. To keby ťa dáva dolu. Keby si mal krídla, aj ty si orol. Lebo realita je taká, že boháč nevie, koľko stojí chlieb, ale chudobný nevie, ako chutí voľný víkend. Boháč kupuje byty. Chudobný lajkuje byty na Instagrame. A vieš, čo je najväčší vtip? Mnoho ľudí dnes nechce byť bohatých. Oni chcú len vyzerať ako bohatí. Fotka pri Mercedese požičanom na hodinu. Stories zo sushi, ktoré zjedli na splátky. Ale účet prázdny. A hlava tiež. Ale poviem ti pravdu. Vzdelanie je zadarmo. Akcia je zadarmo. Lenže chudák si kúpi radšej iPhone na splátky než knihu. Radšej bude sledovať seriál o boháčoch, než si tvoriť vlastný príbeh. Lebo najľahšie je sa na všetko vyhovárať. Boháč makal, riskoval, niečo obetoval. Chudobný? Väčšinou obetuje len vlastný potenciál na oltár výhovoriek. Pravdou je, že nie každý na svete bude miliardár. Ale každý môže prestať byť lenivý. Tak čo, budeš len čumieť alebo konečne niečo spravíš? Lebo medzi snom a realitou je akcia. A tu ti nikto nedá. Musíš ju spraviť sám